Vítajte pri druhej časti návodu k systému hromadný mail.sk. V tejto časti si ukážeme, ako e-mail vytvoriť a personalizovať. Je to úplne jednoduché. Táto časť systému je skutočne ľahká, pretože sa podobá klasickému Outlooku alebo inému programu na posielanie bežných vašich mailov, či textových alebo obrázkových. Začať môžete kliknutím na vytvoriť e-mail alebo cez kampane a vytvoriť e-mailovú kampaň, keďže e-mail je súčasťou kampane. Môžeme použiť šablóny alebo importovať svoje. Pokiaľ chceme použiť šablónu, v tomto kroku ju vyberieme. Ktorúkoľvek, ktorá sa vám páči. Zadáme názov, napríklad aktuálna ponuka marec 2013, to sa nezobrazí nikde, to je v rámci systému, aby ste si vy poznali kampane jednotlivé. A už vidíme úprava, klasický Visivik editor, kde si môžete všetko upraviť. Podľa seba. Pokiaľ nechcete šablónu, môžete si importovať aj vlastný súbor, importovať z webovej stránky alebo z vášho počítača. Je to jedno, či máte v počítači, alebo vám ho grafik dodal tak, že ho uložil na server. Takže je na serveri na tomto linku, môžeme si to skontrolovať. Takto vyzerá e-mail otvorený v prehliadači, takto nám ho poslal grafik. My si ho skúsme importovať. Šup a je tu. Celý e-mail je v poriadku. Vidíme, že odhlasovací link tu nie je, ani web verzia. Ak chceme zobraziť web verziu, môžeme použiť link, ktorý nám dal trebárs grafik, alebo použiť svoj syntax, percento, web verzia, percento, teda presnejšie web version. Tento syntax nám nahradí počas odosielania aktuálny link, samozrejme pre každého iný, aby sa nám počítali prekliky k tomu danému mailu. To si ukážeme, keď nám e-mail príde do našej schránky. Taktiež odhlasovací link, buď použijete samostatný link opäť, syntax http un subscribe lomka, alebo môžete použiť aj toto tlačítko. Vložiť odkaz pre odhlásenie. Tam už je to napísané a nalinkované bez problému. Odhlásiť ma zo zoznamu. Zadáte predmet e-mailu, napríklad aktuálna ponuka. Ešte nás zaujíma textová verzia, to je, keď sa niekomu nezobrazí táto obrázková HTML verzia, tak sa mu zobrazí táto textová. S tým nemusíme v podstate teraz nič robiť. Uložiť a odísť, alebo zostať. Záleží, či ho upravujete na etapy. Keď si e-mail pošleme, to bude obsahom tretieho videa, tak ja to v tomto prípade skrátim. Tu mám otvorený mail, ktorý som si dal poslať. Web verzia funguje. Send hromadný mail CZ, vidíme odkaz, to znamená web verzia je umiestnená na našom serveri. Zobrazí sa. Aj v prípade, keď je použitá šablóna od nás. Taktiež odhlasovací link funguje, odhlásiť ma z tohoto zoznamu. A už vidíme, áno, odhlásiť. Opäť funguje, odhlásenie je trvalé, takže príjemca, aj keby sa dostal znova do databázy, mail mu nepríde. Ak sa raz odhlási, je to trvalé. Toľko vytvorenie e-mailu. V nasledujúcom kroku si môžeme povedať, ako tento daný e-mail odoslať hromadne všetkým užívateľom.
a potom ako sledovať štatistiku. Špeciálne pochúťky, napríklad selekcia alebo personalizácia, budú obsahom ďalších videí. Každopádne náš systém to umožňuje tak, aby v názve toho mailu bolo použité napríklad pán Novák, ako vidíme tu. Teda nie je problém, aby sa takéto niečo dalo spraviť. Volá sa to personalizácia a bude to obsahom ďalších videí. Toto je základný návod. Vytvorenie e-mailu by ste v tomto prípade mali už ovládať. Ak však budete mať problém, neváhajte, kľudne napíšte na admin@hromadnymail.sk, veľmi radi vám pomôžeme a môžeme aj za vás tento mail vytvoriť alebo importovať, lepšie povedané. Vytvoriť si ho musí každý sám alebo grafik. My ho môžeme za vás iba importovať. Toľko z videa číslo 2.